tě sem. Vrága ten hlídá jen svůj job, stáze z něj velkej pán a stop. Kdo jsem já, to nemaj vonětí. Nemůžu žádný nápady, ty tětě se jí pomá. Jen tobě můžu vážit říct, se vítr odechám, já ti žítom stop, krásně a non-stop, a s tím, co přijde, mám chuť se rvát. Non-stop, já ti žít non-stop, a s tím, co přijde, jak ti se smáknou dál. Nejsem muž, dítě, mejdanů, teď jsem svůj, tím už zůstanu, jenomže to právě jen ty víš. Už nejsem dítě, mejdanů, už nejsem mody, Michal David, dámy a páni, a jeho nesmrtelný hit Non-stop. S Michalom Davidom sa dnes ešte rozprávať budeme a dozviete sa toho ešte oveľa viac. Prečo vypálil otec Labuda synovi Latinákovi za ucho? Svinia! Kto bol prvou obeťou seriálu Povstalecká história? A zistíme, prečo hral Bolek Polívka rád na ulici. A o týchto témach sa dnes budeme rozprávať s touto našou dnešnou trojicou glosátorov. Privítajte Kristínu Tormovú. Pozvanie prijal aj Jozef Vajda. Dobrý večer. A chýbať nebude Michal Hudák. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Hneď na úvod sa vrátime do roku 1999, keď sme sa ako ľudstvo prehúpli cez 6 miliárd obyvateľov. Sme už iba na krôčik od toho dlho očakávaného milénia. Spomniť sa nekončí, o chvíľu sme v ďalšom storočí. Takto sme privítali posledný rok tisícročia. Takto letel prvý slovenský kozmonaut do vesmíru. A takéto predstavenie nám v auguste pripravili Nebeské telesá. Speváčkou roka sa stala Jana Kiršner. V
Vladimír Mečiar utrpel další porážku a prezidentský sľub zložil Rudolf Schuster. Na Luníku mali brigádu a príkladom šiel minister Čarnogurský, ktorý ju, nevedno prečo, zorganizoval. Záleží na občanov. Ja ich nebudem prevychovať. Ja tú špinu nerobím, a ostatní, čo robia tú špinu, tá im sa nechce robiť. A to ešte nie je všetko. Áno, upratovanie je pre mnohých veľká otrava. Aj tak ním však priemerný Slovák strávi za život priemerne až 700 dní. Z minuloročných prieskumov vyplýva, že až tretina Slovákov strávi mesačne 12 hodín vysávaním, zotieraním podlahy či čistením. Ženy sú pritom oveľa poriadku milovnejšie. Len 1% neupratuje doma vôbec, zatiaľ čo pri mužoch je to až 5%. Tak ako to máte vy? Viete sa prinútiť, upratovať, prípadne aký najväčší bordel ste doma mali? Ja upratujem 700 dní v roku a to je moja závislosť. Ja to milujem. Povieš, že ideme upratovať, fakt. Ja tak pokrejem. Tak to sme som tu... šťastná. Prosím ťa, koľko bereš na hodinu, lebo ja by som to... Áno, potrebujem. Ja by som sa len... Ja by som sa len skrátke opýtal, že čo berieš, lebo to by stačilo tak, lebo... Toto sa mi nezdá úplne... Počúvajte. Keď... Počkaj, na otázku, čo berieš, sa dá odpovedať aj, že Xanax, alebo Neurol. Ale počúvajte, to je fantastické, ja sa pri tom upokojím. Ja keď som nervózna, ja napríklad vysávam. Vážne? Hej. Sú takí, ktorí keď sú nervózni, nasávajú. To je úplne iná kategória. Ja keď... Lebo ja už nepijem, vieš, takže mne už toto iba ostalo. Tak preto vysávaš, hej. Áno. A čo to znamená, že ja mám chuť vysávať vlastne skoro stále, lebo ja som stále nervózna. A je fantastické mať pri takejto úchylke tri deti, lebo to máš istotu, že máš furt bordel. Že máš čo robiť. Oni mi tak pomáhajú. Relaxovať. Je to úžasné. No ja som chcel tiež začať s tým, že som poriadku milovný, ale mám kamaráta, ktorý má manželku, ktorá je neskutočne, akože fakt, ale neskutočne poriadku milovná. Takže až perverzne? Perverzne, to pochopíš z tejto príhody, ktorá sa mu stala, že on leží v posteli, spí, ráno sa zobudí a ide na tú normálnu potrebu o tej 5. alebo o koľkej ráno na vecko. Odíde na vecko a keď sa vráti do postele, má ustla. Áno! A ona spí. Ona sa zobudí, ustelie a ona spí. Ona má slovo perverzné slabé. To je absolútne totálna úchylka, to sa mi strašne... To je neuveriteľné, to som ešte nepočul. Ja tak akože veľmi rád zreaksujem pri varení, zaváraní, vymýšľaní všetkých vecí, to ako veľmi rád, várim, pečem, všetko, da? Ale keďže by som sa mal prinúť, ja si vždy spomeniem na tie soboty doma, keď som bol dieťa, proste povinne, presne všetko, z tých hrnčekov, tých poličkách, z tých pohárikov, všetko, práh, každé jedno, každý má rozdelené, zadelené úlohy, toto ja nejak neviem sa k tomu. Preto som veľmi rád, že mám okolo seba ľudí, ktorí to robia s nadšením a radosťou a rád prispejem k tvojej pohode vnútornej. Počúvaj, príď hocikedy. Ja som celú strednú a vysokú školu chodila upratovať. Ja som bola naozaj fakt? Upratovačka. Áno. A ja som to milovala. A to bolo, vieš, keď som prišla do nejakej domácnosti, kde dlho nikto neupratoval, lebo sú také miesta, ktoré vieš, že neupratuješ. Ja som si vymýšľala špeciálne prostriedky od vatových tyčiniek. Normálne som nad tým v noci rozmýšľala, že čím to utriem. Vieš, som tak orezávačkou zoškrabávala z kuchynskej linky. Kokso, ty teraz, keď zmiznú vatové tyčinky, jak ty budeš pracovať? Ja neviem, asi mopo. Počúvajte, ale fakt, na tom sa dá dobre zarobiť. Na tom sa dá normálne, takže teď ja prídem. Teď si 5-6 domácnosti a máš to? No jasné, 24. Veď to sa viac oplatí, ak tu sedie. Čaute. Alebo môžeme urobiť výmenný obchod. Ty budeš upraceš a za stravu, ja ti rád navarím. Mne by stačilo, keby rozhadžeš. Ja veľmi nerád rozhadzujem, ja som taký sporovlivý. Ten prípad, keď domácnosti teraz tá žena tam máka úplne, to je, že muž tam sedí, pozerá tú telku s tým pivom, a on príde s tým vysavačom a povie, prosím ťa, mohol by si zdvihnúť nohy, aby som povysával nohy. Ježiš Maria, ty bezo mňa nič nesi schopná spraviť. To bol naozaj bujarý začiatok našej relácie. Bujarý nebol len Silvester. Na konci roku 1999, kedy sme vítali jubilejný rok 2000. Záznamy z poistných udalostí posledného dňa roku hovoria o tom, že každá oslava konca roka je zaberákom najmä pre urgentné príjmy. A prípady sú naozaj kuriózne. Tak napríklad, jeden pán vypadol z balkóna na druhom poschodí pri vyhadzovaní vianočného stromčeka.
Zabudol sa ho pustiť, očividne. Iný muž stúpil nohou do hrnca s vriacou kapusnicou. Ošetrovali aj ženu, ktorá si pomýlila petardu s cigaretou a zapálila si ju priamo v ústach. To bolo koľko promile? Oj, oj, oj. Tak tá je zvyknutá na iné cigy. No. Najbizarnejšia však bola silvestrovská zrážka auta s pštrosom. Ten ušiel majiteľovi počas polnočných ohňostrojov asi vydesený sériou výbuchov. Dá sa toto prekonať čo najdivokejšie na Silvestra ste zažili vy? Mňa zasiahol ohňostroj. A to a odtedy máš to upratovanie. Chcem povedať, že to veľa vysvetľuje o mojej povahe. Totiž to by sme na Silvestra chodievali na takú chatu s otcovými kolegami a kolegyňami za storky. Mm-hmm. A bol tam vždy taký pán zdravotník, ktorý tam mal službu. On už si ma tak obľúbil za tie roky, lebo mne sa každý rok stalo nejaké nešťastie. A Adi Hajdu robil ohňostroj, ale on je evidentne jedným z tých, ktorí si nečítajú návody, takže ho dal dole hlavou. Takže namiesto toho, aby ten ohňostroj vyletel dohora, začal ten ohňostroj striekať tie iskry všade naokolo. Ja som takto držala malého Palašimuna, ktorý mal asi 3 roky, a Dominiku, Adio Hajdu dcéru. A takto mi ten ohňostroj vletel na krk, začali mi horieť vlasy, pustila som deti. A obhorela som takto, v podstate odtedy som osvietená. Ale musím povedať, že odtedy sa naozaj bojím ohňostrojov. Že mám z toho taký rešpekt. Až strach. Ja teraz Silvestre, akože ja nemám rád tie, lebo väčšinou hrávame na Silvestra, máme predstavenia a už potom sa tá zábava tak nejak nerozbehne, ale stane sa, že ten Silvester nastane, čo ja viem, 29. alebo 30. Veľmi často. To sa mi veľakrát stalo. Aj. Stalo sa mi to, že 29. došlo k takémuto Silvestru, lenže ja som zabudol 29., že ja na Silvestra budem aj hrať. Takže ja som sa tak vylagroval na toho 29., že ja som na Silvestra nemal hlas a večer predstavenie vypredané. A to tým ľuďom nemôžeš urobiť, že povieš, že sa dáš vypísať. To nie je to. Proste budeš hrať akokoľvek, mi hovoríš, tak si predstavte, ale to fakt, to sa fakt stalo v Národnom divadle. Ja som, vtedy neboli tieto klopáky, aby ma bolo počuť, tak som dostal normálny mikrofón. Vážne. Fakt? Čo ste hrali? Shakespearea. No. Sen noci svetojanskej. Ja som hral Oberona s mikrofónom. Hovorilo sa o tom, že prvý slovenský DJ v Slovenskom národnom divadle. Aj tak ma nebolo počuť. Ale on to Shakespeare tak pôvodne napísal. Mikrofón. S mikrofónom. Aj tak ma nebolo počuť. Dohral som to predstavenie. Som bol mladý herec, tedy ja som bol totálne zúfalý. Jozef, ty si stále mladý. Že som pripravil ľudí o zážitok. Bola to síce zo začiatku veľká sranda. Každý si myslel, že to je fór, ale na konci pochopili, že to fór nebol. Takže ja som celú noc po tomto pokazenom predstavení chodil po uliciach autom a absolútne som nemal zo Silvestra nič. Bol som úplne hotový zo seba. Ale malo to jednu výbornú vec, že 4 roky, 4 aj pol, možno, že 5 rokov som bol absolútny asket, abstinent, nefajčiar, absolútne nežúroval som nič a stal sa zo mňa človek. Bravo. Ja, že si už všetko hral s mikrofónom potom. S mikrofónom som nehral potom. Taký zlatý ako Michal David, že by si mal. Hey. V Šulíkovom filme Zabíjačka z roku 1999 Lukáš Latinák prišiel na to, aké je to mať za otca Mariana Labudu. Preberem sa. Všade okolo mňa biela tma. Čo som, v nebi? Chcem otvoriť dvere, že sa poobzerám a nedajú sa otvoriť. Stiahol som okno a už som mal plné auto snehu. Vyhrabávali ma z toho záveju, hádam hodinu. A potom mi zobrali vodičák. Snežik sa nám chumelí, zimička už prišla. Jozef! Všetci veselí. Ty si pil. Ja už nepijem. Dýchni. Ani nedýcham. Celý rok sa doma neukážeš. A potom prídeš takýto, že sa nehambíš. Tato, ja sa už ani nehambím. Toto je tvoj synáčik. Svinia! Jaj.
Áno, vzťah rodič-dieťa sa často nemení ani potom, ako deti dávno vedú svoje samostatné životy. Nedávny výskum potvrdil, že rodičia majú snahu zasahovať deťom do života, aj keď sú už dospelé. Tak napríklad, až 76% rodičov dospelým deťom pripomína rôzne termíny, ako návštevu u lekára, prezutie zimných gúm a podobne. Takmer 70% rodičov za deti stále dohaduje niektoré schôdzky a kontroluje, či nemajú dlhy v sociálnej či zdravotnej poisťovni alebo na daniach. 42% rodičov dospelým deťom radí v oblasti vzťahov. Skôr než sa niečo opýta, že si musím odbehnúť teraz. Počkaj, ty už si rodič, ktorý radí, alebo ešte máš radené? Ja žiaľ už nemám rodičov. Takže radíš. Môjmu napríklad dospelému synovi zimné gumy, to si to úplne. To je, prečo? Kedy? Nie teraz mi povedať presný dátum, kedy pôjdeš, lebo ťa objednám ja, to robím ja. Ja preto sa bojím. A ja naozaj to... Ale som sa pristihol, že tak, ako mne prekážalo, keď som prišiel k rodičom, teda mama zomrala veľmi skoro, v mladom veku, ale k otcovi, a ten tak nám nabalil, stále na niečo balil, stále sme odchádzali s nejakými taškami, hovorím, oci, to nemusíš, to je, my čo s tým budeme, to nie, to viem, chutí, toto chutí, Šimonovi to chutí, Evke, to dobre, Hugovi, to je, balil, furt niečo nosí, ja tak, toto ja nebudem robiť. Inak... Teraz to už chápeš, o čo išlo však. Teraz to... Všetko by si odovzdal, všetko. Ale toto je inak musíš zaujímavé. Musíš zobrať. Prečo si rodičia stále myslia, že sme hladní? Keď vy ste iba smední pri tom. To je neuveriteľné. Ale to bol taký vtip, že iba Chuck Norris vie presvedčiť svoju starú mamu, že si už neprosí duplu. Áno, je to tak. Ale zaujímavé je, že v istom období sa to tak preklápa, že ty už kontroluješ rodičov. Vieš, že ja už to začínam mať. A máš už oci zimné gumy, vieš, že sa to tak proste... O tomto ten prieskum nehovoril, ale teda budeš takto ty tiež kontrolovať svoje deti? Ja? Samozrejme. Budem určite, ale inak je zaujímavé, koľko si hovoril, že percent rodičov sa im montuje do vzťahov? 42 iba. 42%. Ja som si pozerala tie štatistiky zo sčítania obyvateľstva a tam bolo, že 42% ľudí na Slovensku je nezadaných. Ja myslím, že to sú istí. To sú tí istí. Vážne. To sú oni. No, Jožko, ty sa k tomu nevyjadril. Ja som sa ešte k tomu nevyjadril. Ja som už aj zabudol, tak akože... Nie, tak ja som... Moji rodičia sa im moc do tohoto nemontovali, ale ja nezabudnem na jednu vec, keď som svoju 76-ročnú mamu, 76 rokov mala, a mi hovorí, vieš, ja tak ďaleko bývam od svojej mamy, že málo za ňou chodím a stará sa o ňu stále brat, a ona už mala v tej 96 jej mama. Ja by som bola rada, keď si ma zaviedol k tej mojej mame, a že ja by som teda s ňou chcela byť. Tak ja som ju to dobral, vieš, kde to je tam pri Bardejove, Hudka úplne, jasné. Strašne ďaleko. Sme tam prišli, tam bola tá 96-ročná babka, a moja mama už 76. Teraz... Som ich tam nechával, som odchádzal a hovorí si, ty si úplný šialenec. Ty nechávaš 76-ročnú babku s 96-ročnou babkou. Tak som sa zastavil na polceste, vrátil som sa, bol som tam s nimi, lebo som to psychicky nezvládol. No, ale vyhodili ma, že choď preč. Postarali sa. Ale nabalili ti jedlo. Nabalili mi jedlo. U 8. apríl 1999 zostane v pamäti fanúšikov slovenského basketbalu nezabudnutelný. V ten deň sa totiž basketbalistky Ružomberka stali víťazkami Európskej basketbalovej ligy a stali sa najlepším ženským tímom na starom kontinente. Marenčíková svojím 10. bodom. A ešte teraz šancu, ale nie, to už nebude platiť. Táto trojka už neplatí. Vyhral vo finále Európskej ligy basketbalistky STP Ružomberok. A dosiahol obrovský triumf. Na tomto veľkom úspechu slovenských majsteriek v basketbale mala levý podiel a jedna z najlepších trénerek sveta a dnes už členka basketbalovej siene slávy. A ja som rád, že sa s ňou nielen o týchto úspechoch budeme môcť rozprávať v hite roka. Dámy a páni, prichádza Natália Hejková.
Tak vítajte u nás v Hite roka RTVS. Musím sa priznať, že na ten rok 99 naozaj spomíname, pretože vtedy sme všetci boli basketbaloví fanúšikovia. To, čo Ružomberok predvádzal vtedy v Európskej basketbalovej lige, ako postupne k tomu išiel a napokon v 99. to vyhral, to bolo naozaj niečo neuveriteľné a všetci sme držali palce. Akým spôsobom na to spomínate, na ten ošial, ktorý ste vtedy spôsobili? Videla som tu dokrútku a bola som taká aj hrdá, aj trošku zimomriavky. Každý raz, keď to vidím, tak je to úžasný pocit a spomienka samozrejme, pretože malý Ružomberok z malého Slovenska vyhral najvyššiu európsku súťaž. Bola to naozaj veľká vec a dodnes to víťazstvo rezonuje. To finále sa hralo v Brne proti talianskému týmu Como. Verili ste si, že ich viete poraziť? Verili sme si. Je pravda, že sme sa tam dostali veľmi ťažko. Playoff sa hrá pred tzv. Final Four, kde sú 4 najlepšie celky. Už semifinále v tom Final Four nebolo jednoduché, ale ešte ťažšie bolo playoff, kde sme narazili na francúzsky tým a doma sme prehrali vysoko. Nikto nám už nedával žiadnu šancu. A my sme potom vyhrali o pár dní u nich a nakoniec ešte tretí zápas doma. A pred tým tretím zápasom, oni mali ruského trénera, tak ten prišiel za mnou a hovorí, no što, čempióny Európy. A ja si hovorím, ej, ten provokuje, ale to bola taktika, taká trošku, aby sme sa upokojili. A podobne to bolo potom v tom finále, Como, veľký tým, ktorý vyhral niekoľkokrát Euroligu. Súkromné lietadlo prišlo do Brna s fanúšikmi, s prezidentom a neviem s kým. A ono je to vždycky ťažké. Ten favorit to má horšie ako ten, ktorý je tam ako druhý pripravený. A my sme boli tí druhí, ktorí sme boli pripravení a oni tú úlohu toho favorita absolútne nezvládli. No a na druhej strane bolo tam 600 slovenských fanúšikov z Ružomberka, išli autobusy, takže tá atmosféra bola skoro domáca. No, mali šťastie v Brne, pretože vtedy bol ešte systém taký, že nebolo to tak, že ten, kto postupí do toho v finále štyroch, ale už dopredu sa dávalo usporiadateľstvo niekomu. No a Brno v tom čase bolo stále na pokraji toho, že by sa do tej štvorky dostalo, ale nedostalo. Ale v tom roku vyhralo základnú skupinu, tak si verili a zobrali to usporiadateľstvo a nakoniec tam nepostúpili. Našťastie, že to Brno a ja neviem, Ružomberok, Trenčín, Trnava a vôbec z celého Slovenska, to neboli len Ružomberčania, tam z celého Slovenska prišli fanúšikovia a tá hala bola zaplnená. Takže mali šťastie, pretože ináč by bola asi prázdna. No poďme sa pozrieť na to, ako to vyzeralo tesne po tom poslednom koši, ktorý už síce neplatil, ale aj tak nezmenil nič na tom, že SCP Ružomberok získal titul európskeho basketbalového šampióna. Dodnes z toho máme zimomriavky, to je úplne jednoznačné. Takýto úspech sa podaril malému slovenskému týmu. Aké boli oslavy? No, tie oslavy neboli nejaké bujare. Nespomínam si vôbec na nejaké extra zvlášť, pretože v tom Brne my sme bývali úplne inde, ako bývali ostatné týmy na kopci. A prišli tam všelijakí sponzori. Bolo to také rozpačité dokonca, aby som povedala, že vôbec si nespomínam na nejaké extra zvlášť oslavy. Samozrejme, že ten pocit, že sme vyhrali takúto súťaž, to stálo za všetky oslavy a neviem, a šampanské tam sa skôr rozlievalo po palubovke ako do nás. S Ružomberkom ste v našej lige vyhrali 10 krát po sebe, čo je naozaj neuveriteľné. Čo vás motivovalo? Ako ste dokázali vy vlastne aj motivovať tie hráčky, ale aj samu seba vyhrávať ďalej a ďalej? Nebolo to len o mne. My sme sa tam stretli hlavne s mojím kolegom pánom Smolekom, ľudia, ktorí mali sme ten basketbal rádi. A k tomu ešte sme mali do svojho tria Ivetu Bielikovú, ktorá bola líder toho tímu a myslím si, že ten entuziasmus a tá radosť z toho športu
viedla k tomu, že aj tí ostatní, ktorí prichádzali, tak sa nechali zlákať a bol to taký tím, ktorý bol, keď sa hovorí, že srdciari, tak si myslím, že to sedelo. Áno, naučili sme sa vtedy nové mená, Bielíková, Žirková, Kováčová a tak držali sme naozaj palce. Vtedy sa ešte možno nepoužívalo tak často taký ten osobný vzťah alebo taký ten psychologický prístup k zverencom a k trénovaniu a k tomu motivovaniu na zápasy. Dnes je to už možno také bežnejšie, ale vy ste istým spôsobom na Slovensku boli taká priekopnička v tomto. Ja som to tak nikdy nebrala. Ja som to brala ako súčasť mojej práce. Tak mi to sedelo, tak som to cítila, že to tak má byť. A potom až na to, keď tí iní zvonku mi to hovorili, že však ty si ten psychológ, ty ich vedieš, tak som si začala uvedomovať niektoré veci, ale bola to moja taká nejaká prírodzenosť, že som sa rada s tými hráčkami rozprávala, že sme sa nerozprávali len o basketbale, že sme sa bavili o, ja neviem, o zemepise, keď sme niekde cestovali, o varení, proste také tie úplne normálne ženské veci. Víš, o upratovaní vôbec sa nebavili. Ale preto nie som basketbalistka. Ja chápem. Prosím vás, pani Natália, ja sa chcem opýtať, tá trofej, ktorú sme toľkokrát videli, je systém Stanley Cup, že je putovná, alebo vám zostáva? V tom čase, keď my sme to vyhrali, tak bola jedna obrovská a jedna menšia, ktorá zostávala. A malá je v Ružomberku, sú dve tam vedľa seba vo vitríne. Ale keď sa na to pýtate, tak mám takú zaujímavú historku, lebo dostali tú veľkú trofej a dostala to Bielíková s tou Žirkovou. A držali ju dve. A začala tá Žirková, čo si ako ukazávať dvoma rukami. A tá chudinka tá držala to malo asi 20 kg. Tak to, na ňu kričí, drž to, lebo to spadne. Ťažké, veľmi ťažké. Preto to zmizlo. Neviem, kde to zmizlo. V Ružombergu sa potom po druhom euroligovom triumfe vlastne ten tím rozpadol. Čomu to pripisujete? No my sme vždy súťažili s týmami, ktoré mali x, y, z krát väčší rozpočet ako my. My sme boli vlastne chudobní príbuzní, tých peňazí sme mali málo a mali sme hráčky, ktoré mali renome a schopnosti na oveľa väčšie kluby, kde im samozrejme postupne ponúkali ďaleko lepšie podmienky a nemuseli bojovať o každú vtedy ešte korunu. A tak nám poodchádzali, nám ich rozobrali, tie hráčky, a už sa nám nepodarilo až takú kvalitu získať. A samozrejme, že to boli slovenské hráčky a už aj tá značka toho Ružomberka ako slovenského týmu sa pomaly menila a bolo tam viacej legionárok, aj keď ešte sme na jedno Final Four dosiahli, ale už to išlo tak dostratená. Dnes ste trénerkou USK Praha. A tam sa vlastne takisto naplno prejavili vaše kvality, pretože ďakujem. Počúvajte teraz dobre. 13 titulov po sebe získalo USK Praha. 272 víťazných zápasov po sebe. To je absolútny rekord. Neprehrali 10 rokov. Posledná prehra 30. apríla 2013. Bola som pri nej. Trápi vás dodnes tá prehra, však? Tak teraz by som sa mal opýtať, že ako je možné, že ste prehrali? Aj to vám môžem povedať. To bol Ona si dodnes pamätá ten zápas, čo prehrala pred 10 rokov? Áno, lebo to bol posledný zápas, ktorý sme hrali doma. Rozhodca za to môže. Nemôže za to rozhodca. Na druhý deň už mali Američanky odcestovať domov, lebo sme ich mali v týme dve. To už sa, ja vždy hovorím, že sedeli na kufroch. A akože vyhrávali sme 2-0 a hralo sa na 3 víťazné. Čiže vyhrať tento zápas a končíme sezónu. No a jak sedeli na tých kufroch, tak už tá koncentrácia bola taká nejaká horšia. A v poslednej sekunde sme dostali koš a museli sme ešte cestovať do Brna. Zmeniť letenky. No, odvtedy vždycky hovorím, keď je takýto zápas tretí, pozor, pozor. A máte letenky, nemusíte odletieť ešte zajtra. Treba najprv dohrať ten zápas, presne tak. O, to musí byť ale obrovská zodpovednosť, nie? Pri takej sérii, pri takej šnúre nekonečnej úspechov. To je ako keď dostane kuchár Michelinskú hviezdu a potrebujú si ju v podstate neustále obhajovať. Vy musíte s obrovským nasadením vlastne do toho ísť, lebo pre vás každá
prehra je vlastne nonsens. Od vás sa očakáva skrátka, že stále vyhrá. Áno, je to tak, že sa očakáva a niektorí sa vyhovárajú, že je to preto, lebo my už sme v autobuse prehrávali, keď ideme do Prahy. Nie je to pravda. Ja obdivujem tie moje hráčky, že sa vedia nahecovať a na každý zápas idú naplno. Ale je pravda aj to, že keď si ich vyberáme, tak si vyberáme také, ktoré ako ja neradí aj v kartách predhrávajú. Vy ste zlata, že hovoríte, že hráčky, ale určite nebude náhoda, že vy ste pri tom. Poďme možno k trochu vážnejšej téme, pretože v týme ste takisto mali ukrajinskú hráčku, začala sa vojna na Ukrajine, trénovali ste v Rusku, poznáte ruskú náturu, môžete sa k tomu vyjadriť. Aké to bolo, keď musela hráčka možno myslieť na to, čo sa deje u nej doma a nesústrediť sa možno na ten basketbal, keď prestal byť prvorady? Teraz, jak som sa dívala na tú dokrutku, čo som povedala, že zimomriavky, tak mám aj teraz. Pretože nie len, že hráčka, ktorú som mala, to bola mladúčka osoba, bola zo západu Ukrajiny, takže to až tak nebolo hrozné. Jej sestra hneď pricestovala, mama moc nechcela. Ale mala som hráčku, ktorú som trénovala v Šoproni, v Maďarsku. A tá mala horší príbeh. Tá sa 2 týždne pokúšala z východnej Ukrajiny. Ona bola, som zabudla to mesto, odkiaľ presne bola, ale nevedela sa odtiaľ dostať. 2 týždne s rodinou, tak to bolo také, že doplaču. To úplne. A naviac v hale máme zo pár tých, nechcem povedať, že upratovačky, ale sú to tak tie servis personál. Áno, áno, áno. A tých, keď som sa niečo spýtala, tak akorát plakali. Takže je to stále ešte veľmi citlivé. A mňa to tiež tak ako rozochvieva, lebo už som to niekoľkokrát možno v nejakých rozhovoroch hovorila, že časť mojej rodiny pochádza z Chersonu. Aha. Poďme k príjemnejším témam. Uviedli vás do basketbalovej siene slávy FIBA. To je obrovský úspech a neviem, či sa to niekedy ešte niekomu zo Slovenska podarí. Tak ako vnímate tento úspech? To bolo také, že som bola úplne rozochvená a aj trošku to bolo také smiešné, pretože pred tou slávnosťou, to bolo na kongrese FIBA pred majstrovstvami sveta mužov, hovorili, že čo, ako to bude vyzerať, budete sedieť pri stolíkoch, vás výzvu, dostanete plaketu, odchod. A keď to začalo, tak jeden po druhom tam mali reči, tak si hovorím, Ježiši Kriste, ja som si nič nepripravila. To bude nepríjemné, ale prišla som tam a teraz v angličtine, no niečo som tam rozprávala, ale bolo to ako, bola som tréma obrovská, ale zase som bola hrdá. Aj som to tam povedala, že ja som prišla žena z malého Slovenska a takúto poctu. Tak, že som si to obrovsky vážila a dodnes si to vážim. Presne chcem nadviazať práve na túto nádhernú a krásnu vec, na to ocenenie vašej práce, pretože nevždy ste to mali jednoduché a častokrát vás muži, tréneri nerešpektovali, aj priamo na palubovke ako súperku. Stretávali ste sa s niečím takým? No, na začiatku to bolo samozrejme tak, to ja vždy hovorím, že kolegovi dali ruku a o mňa si mysleli, že som nejaký terapeut. Ale mne to nerobilo vôbec žiadny problém. Ja som bola naučená, že keď sa športuje, tak chlapci alebo chlapi, že majú prednosť. A vôbec som nad tým nerozmýšľala. A dokonca, keď sme získali prvú medailu s Ružomberkom v Československu, sme hrali s Košicami a využila som to ako taký moment, že nás trošku podcenili. A vysoko favorizované Košice skončili 4. a my 3. No a na záver využijem túto príležitosť, keď vás tu máme a podľa môjho názoru, nebojím sa to povedať, ste najväčšia osobnosť československého basketbalu v súčasnosti. Povedzte, čo slovenský basketbal, čo jeho budúcnosť a čo treba spraviť, aby sme sa dostali na vyslenie. Bolí ma to, veľmi ma to bolí, pretože muži sa trošku pozviechali a aspoň prešli prvou nejakou kvalifikáciou na vyššie méty. Ženy sa stále držia, že postupujú na majstrovstvá Európy, ale tie vyššie priečky nám unikajú. Máme strašne malú základňu a nie je to len problém basketbalu, ale vôbec športu na Slovensku. Akokoľvek to znie zle, ale potrebujeme tam viacej prostriedkov dať, aj keď
prostriedky sú potrebné všelikde. Ale šport je oblasť, ktorá sa dotýka nielen to, že sa nejaký zápas alebo podobne, ale hlavne u detí, aby mali zdravý spôsob života, aby sa naučili nejakej disciplíne. A keď ide o kolektívny šport, aby sa naučili žiť v tom kolektíve. Čiže to je spektrum také, čo sa nám určite vyplatí, keby sme do toho investovali. Presne tak. Pani Hejková, ja vám veľmi pekne ďakujem za všetkých fanúšikov na Slovensku a za všetkých ľudí, za to, čo ste nám svojou prácou priniesli a že ste nám dali možnosť byť hrdí na Slovensko a že aj v takom športe ako basketbal sme niečo dosiahli a že sme vám mohli fandiť. Držíme palce, nech vám zdravie slúži a nech sa vám darí naďalej motivovať nielen ženy, ale aj iných športovcov k tomu, aby hrdo reprezentovali Slovensko tak ako vy. Dámy a páni, hostkou Hitu roka bola Natália Hejková. No a poďme do roku 1984, kedy mala veľký hit skupina Elán. Dnes už kultovú skladbu Slobodná nám prichádza zaspievať Tomáš Bezdeda. Do dvoch dlaní a občianskom zápis slobodná. Hviezdom víťaziek vysloví vždy dáš priamy a na každé z nich pádny dôvod má. Keď má dievča tvá, že iné plačú a za týždeň zrelý 17. Na výzvu nežných úst vzduch je nabitý, iskry skáču a náhla túžba začne v každom rásť. O, má 17 a chôdzu ženy a v očiach otázku, čo láska zmení. 17, ja nie som iný, no práve asi tým sme vinný. O, slobodná a krásne smelá, je to preto, že má 17. Všade úsmech má, pozná len plné sály. Jej úsmene musím seba nájsť. Má 17 a chodú ženy a v očiach otázku, čo láska zmení. 17, ja nie som iný, no práve asi tým sme vinný. Smelá a ešte netuší, že má tak veľa. Slobodná, čo ušla z domu s batohom želaný.
také pekný. Aj v roku 1984 sme žili športom, ale viac tým zimným a ešte s klíčkami. Veď sa pozrite. Odrazové sklíčka, sklíčka retiko, svietia v odmety si taká fajn. Celý svet má niekam unikom, tak už ticho už nič nešepkaj. Dych sa nám tajil, keď si na olympiáde v Sarajeve Pavel Ploc vyskákal bronz. Hokejisti priniesli domov striebro a veľkým prekvapením sa stal Jozef Saboučík, taktiež bronzový. Pionieri kládli kvety a dvíhali pravice, oslavovali 35. výročie svojej organizácie a uliali sa z výučka. Rišo Miller z kapely Burčiak predviedol bezchybný chrup v piesni Rádio. Novými výrobkami sme sa chválili na veľtrhu, v obchodoch sme ich však hľadali márne. O bokoch a nohách radšej pomlčím. Dávaj minútu na rozmyslenie. V seriáli Povstalecká história hrali skoro všetci slovenskí herci. Mirko Noga sa v ňom však dlho neohrial. Padol ako prvý. Každopádne týchto troch by ste v Povstaleckej hľadali márne. Lenže ja som iba komik, neviem žiadnej srdce zlomiť. Prečo chce dnes každá panna od večera až do rána ponví? Vána. Áno, v 80. rokoch sa do módy začali vracať brady. Nechal si ju naraz aj Milan Lasica, ako sme videli aj v tej dokrútke. Fúziky a bokom brady začali pomaly miznúť. Napriek viacerým bradáčom aj medzi celebritami, ženy čoraz viac vyžadovali od mužov, aby sa pravidelne holili. V roku 1984 dokonca známa spoločnosť vyrábajúca žiletky ponúkla najslávnejším bradáčom svojej doby, členom skupiny ZZ Top, $500,000, keď si oholia svoje brady. Obaja ponuku odmietli s tým, že bez brady sú príliš škaredí. Mišo, odkedy nosíš bradu, ty povedz? O tretej. Kedy si zistil, že si škaredý, povedz? Ja som naozaj úplne, úplne oholený. Videli sme to v hite roka už nedávno. Ja si nepamätám, kedy som začal. Ja som práve, že celý život bol furt oholený, až teraz, jak to začalo byť. Ale mne v živote žiadna brada, ja mám také chmíži. Ja som mával fúzy, keď som bol mladý. To bola vtedy móda. To bol tento rok 80-84, vtedy boli v móde fúzy. Niekde štatisticky som čítal, že vraj bradatí muži sú o mnoho viac neverní ako bradaté ženy. Ten, kde som Niečo na tom pravdy bude. Ale áno, áno. Ja by som vám chcela zalichotiť, že muži s bradami sú najviac sexy. Mm. Ja to milujem. Tak, krásne ste chlapci. Tak už nielen upratuje, už aj... Vo všeobecnosti je lepšie pre ženy, ako ty povedz, za ženy, povedz ty, za upratujúce ženy, povedz ty, že je lepšie, keď ten muž je taký, že zarastený chlpí a tak, ako to, alebo keď je taký hladký a aj... Lebo sú takí... Aj v mojom okolí sa veľa chlapov... Pozri sa, ja milujem brady a pri boskávaní to nevadí, však môžete si dať pusu, aby ste... Tam nie. My keby sme si s Jožkom neprekážalo by ja to, lebo Jožka... Ja len na Ja vám Jožka veľmi rád. Aby si to dobre cítil, tak na čelo. Ale tam by mohlo dojsť tomu efektu suchý zíb, by sme sa tak prilepili na seba. Ja by som vás musela takto. Ale nie, vieš čo, môj manžel sa oholil asi pred 2 rokmi omylom, lebo si išiel iba upravať bradu, jak mu ušlo. To bolo strašné. Akože ja som sa s ním nemohla 2 týždne poboskať. Nie je to niečo iné. Lebo ja som mala pocit, že podvádza manžela, vieš.
Že to je nejaký iný typek úplne. V roku 1984 sa podarila jedna unikátna umelecká akcia. V lete 1984 rozposlal český výtvarník a grafik Jozka Skalník výzvu asi 300 umelcom po celom Československu, aby sa zapojili do projektu s názvom Minisalón. Každému poslal drevenú krabičku s rozmermi 15x15x15 cm s tým, že z nej majú vytvoriť svoje originálne umelecké dielo. Na výzvu reagovalo až 244 sochárov, grafikov či maliarov, z ktorých mnohí nemohli vystavovať. Za chrbtom komunistickej moci tak vzniklo dielo, ktoré sa po 30 rokoch dočkalo výstavy aj na Slovensku. Je silnou výpoveďou o vtedajšej dobe, ale aj o roku 1984. Máme tu dôkaz ako fotografiu. To je nápad, čo? Super. Čo by ste dali do takej krabičky? 15x15 krát 15 cm. Bože, musím to vypočítať. 15x15. Ja skôr také, že kamene občas si donesiem nejaké, keď som niekde také... Ladvinové. Zaujímavé. Nie, ladvinové. Tie, predstav si, som nemal, chvala Bohu. Ale čo mám takú krásnu vec, som študoval ešte na muzickej škole a moja pedagogička z hodov okolností sa ma učila v podstate na konci školy mi hovorí, že mám pre teba jednu takú akože zvláštnu vec, že prosím ťa pekne, že tvoj otec, keď kedy ste ešte študoval, býval u nás ako na priváte. A ja som, nikdy mi to nepovedala. A bol do mňa neskutočne zamilovaný, ja som to vedela, a písal mi básne. A môj otec už vtedy nežil, keď mi toto hovorila. A hovorí, toto je zbierka básni tvojho otca. A dala mi, volala sa pani Korenčiová, neviem, či si poznala. Jasné, jasné. Či ste poznali toto meno. Dala mi tú zbierku básni. Ja som vtedy zistil, čo môj otec v 18, 17 rokoch písal. Boli to neuveriteľné veci. Nikdy sa mi s tým nepochválil. A ona to mala a dala mi to. Tak to mám ako takú vzácnosť. Vzácnú vec, ku ktorej som sa dostal takýmto spôsobom. To je nádhera. To som vôbec nevedel, ona mi to nikdy nepovedala až na konci, keď som končil školu. To je nádhera. A ja mám teda odložené všetky svoje denníky a zápisníky od 4. triedy na základnej škole. A minule som to vytiahla a som si to tak listovala a som si to tak čítala, dosť zhrozená. Lebo moje dievčatá dcery idú pomaly do puberty a pokiaľ budú po mne, tak je po mne. Hrozné. Ale... Ja som si doniesla, ja mám totižto jednu takú vec, a to je takýto legový kocúr. Doniesla som ho sem špeciálne, pretože tohto kocúra mi daroval, keď som mala asi 2 roky, môj kamarát, ktorý bol vtedy dospelák a ktorý sa o mňa občas, ma dokonca strážil občas. A týmto by som chcela pozdraviť chlapcov do réžie, Tomáša a Lukáša Zedníkovičovcov, pretože ich otec Maroš Zedníkovič mi daroval tohto pandrláka. Druhý záber, prosím. Chalani, ak ho hľadáte, mám ho ja celý čas. V roku 1984 niektoré dilemy žiakov pomohla riešiť aj štátna televízia. Napríklad tú, čo so štvorkou v žiackej knižke. Andrej dnes dostal štvorku. Má ju zapísanú aj v žiackej knižke. Býva samozrejmosťou, že otec mu podpisuje žiackú knižku hneď, keď príde z roboty. Ale dnes majú ísť spolu kupovať bicykel. Čo má robiť? Tak ja by som mu radila, aby to povedal. No ale... Lepšie sa priznať, ako klamať. No podľa mňa by to mal povedať, že dostal tú štvorku. A nejak tomu otcovi povedať, že... Už sa začne učiť a aby mu ten bicykel kúpil, už bude sa dobre učiť. Ja by som mu poradil, aby Jano tú štvorku zatajil, aby mu otec toho favorita kúpil, lebo ten sa skoro vypredá. Na druhý deň by mu to povedal a mohol by dostať nejaký trest, ale favorita by mal. A ten trest by nebol trvalý. Evicálek, praktický chlapec. Evicálek. Naozaj praktický chlapec, mal to premyslené. Do politiky, chlapče, do politiky. Podľa mňa je právnik dnes. Minimálne. 100%. Tak ale dostať štvorku či peťku v škole, to vedelo skomplikovať život. Ja si myslím, že aj vám sa to z času na čas stalo. Tak ako ste to zakrývali? Ako ste k tomu pristupovali? Ja som bola vždy veľmi samostatná, som si vždy sama podpisovala žiacku. Pre mňa naozaj sú to iba známky.
iba známky. Je dobré si to s dieťaťom vydiskutovať, že to asi nie je celkom v poriadku, hlavne keď sa to opakuje, ale sú to iba známky. To teraz mi rodičia budú, no mudrla teraz, no jasne, tak ja tu do decka hučím, že nech sa dobre učí a teraz hudák mu povie, to sú iba známky, sú to iba známky. Zachránil si tomu decku život. Presne teraz. Tak. A bude mať bicykel. Aj keď ešte na začiatku 80. rokov muža menom Vladimír Štancl nikto nepoznal, v roku 1985 už súkal jeden hit za druhým pod umeleckým menom Michal David. No a jeden z tých hitov boli aj C-čka. Áno, málo kto dnes vie, že talentovaný absolvent Pražského konzervatória začínal v jazzovom kvartete. Potom však prišlo stretnutie s Františkom Janečkom a mladý Michal naplno prepadol populárnej hudbe. Už prvé skladby okamžite ovládli rádia a jeho platne sa predávali na tony. Dámy a páni, Michal David! Víte roka zaznel práve teraz veľký hit C-čka. Vysvetli, ako to vtedy bolo. Ako si tak presne trafil ten trend, ktorý vtedy fičal a ktorý jednoducho bol. To, my si to pamätáme, my starší, takže vieme, že to naozaj vtedy fičalo a to sa podarilo. A ty starší, jo? Ja si nepřipadám starší. Já než odpovím, tak si jenom říkám, že tady nádherně v tom studiu. A tak si říkám, že až to skončí, tak na čo pojdem domov? No, vy jste to zahájili písničkou C-čka, sbírá C-čka a to bylo rok 1984, to je pravda. Pak už byl film Vítr v kapse v roce 1984 se Sagvanem Tofionem a Lukášem Baculíkem a slavná píseň Nonstop. A pak přišla Láska z pasáče, což československý film, kde si zahrála Taťána Kulíšková, slovenská herečka, hlavní roli s Lukášem. No tak bylo to úžasný období, no samozřejmě, že já to strašně rád vzpomínám. A ty C-čka, koho to byl nápad vůbec? No C-čka, to byl nápad vlastně my, když jsme s Krokama tak nějak přemýšleli o tom, jaký písničky máme tvořit, ale tehdy jsme dělali hlavně taky pro děti. No a přemýšleli jsme, co těm dětem nabídnout v té době, že jo? No tak, když měli rádi kolu, no tak jsme říkali, pojďme udělat písničku kolu, pijeme kolu. To byl trošku problém tehdy, no, pač to byl americký nápoj a... To prešlo, jako, no, prešlo, lebo bylo to zhredeně, ne, ale no, bylo jako, třeba bojovat, čo? Prošlo to, ale těžce, teda. No tak nějak teda nad tím tak jako přihmouřili oči. No a C-čka, to bylo to samé, to byl obrovský fenomén. Vlastně C-čka původně byly závěsy do dveří, jo, a oni měli jenom jednu barvu, oni byli jakový béžový. No a někoho napadlo v té továrně tehdy, že z toho udělají pro děti nějaký takový ty barevnější verze, kde si můžou prostě dělat z toho ty náramky, náhrdelníky, no a začalo to být velkým hitem. No a my v tu dobu jsme si říkali, hele, C-čka, to není špatný, uděláme o tom píseň. A stal se to hit hned, samozřejmě, protože ty děti okamžitě měli i o těch C-čkách píseň. Tak my jsme dnes tak jako šli s dobou. O smartfonu. No ve toto, že dnes už vlastně ty mladí lidé vůbec netuší, čo sú C-čka. Hej, ty máš 13-ročného vnuka Sebastiana, ten asi vôbec nevie, o čom to je, alebo bolo mu to treba nejako vysvetliť. No, C-čka ne, ale stejne tak ja ako niekdy nevím, ako, o čom zase on mluví, jo. Až túhle
jsem za ním přišel a pám, tak co máš dneska ve škole? A on pá, jde do robotiku. A pám, aha, a co to je? Také na mě pojde, víš co, to je zbytečný ti vysvětlovat. No, Mišo, počkej, já se mohl se něčeho opýtať. Poznáš ty takého zpěváka slovenského, že Ivan Kandráč, romského zpěváka? Ano, ano. Tomu, pijeme tomu. A tak, no jasně, keď, no to je, keď si on upravuje ty texty po svojom a no, nepozná, ale dává si, čemu tam príde a rýmuje se. Ano, ano. Poznáš, viděl si, a jsi se někdy stretli? Ano, stretli. Vážně. A víš, co mi řek? Čo? Pán David, už byste mali zdoriti. A já na něj koukám. A já vám... A prečo? No mal byste pustit těch mladých, aby tady už budete jíst. Je len talentovaný, ale extrémně úprimný. A já mám... Opravdu tady to je úžasný na tom Slovensku, jo? Já jdu tady po ulici a přijdou ke mně dva takový hezký mladý lidi a povídají, dobrý den. Mohli bychom poprosit o foto? Já pám, samozřejmě. Tak tu máte mobil, vyfotě nás, prosím. Na to jsem chcel nadviazať, že vlastně tebe takéto drzé správanie musí imponovat, lebo vraj si aj ty mal v škole dvojku zo správania. Já měl trojku. Trojku zo správania no, dokonca. Tak to už je, no. Ale jenom jedno pololetí. To druhý už byla jenom dvojka. Čiže je to v poriadku, hej? Jo, vlastně. Tak v pohodě. No já jsem zamknul učitelku v kabinetu, když nás měla zkoušet z chemie. No neměla nechávat klíče zvenku, ne? Sama si na to může, jasné. No a teraz potrebujeme vysvetliť ešte jeden fenomén. Kedy si prišiel na to, že budeš na klavíri, na klavesoch hrať ako na gitare? Teda zavesené. No to byl práve ten rok 1984, tenhle ten zmíněný, pretože to sme točili album Nonstop. A já jel tehdy do Švýcarska, protože já tam měl tátu od 68. roku, protože naši se rozvedli. A tam byl úžasný obchod s hudebníma nástrojema. A tam jsem objevil, vlastně, já tomu říkám pádlo, což má jednu výhodu, že když bys jel na kajaku a měl ho sebou, tak se neutopíš, pomůžeš si s tím, že... Tak tomu říkám pádlo, no a tam jsem objevil, to byl Roland tehdy, SA 101, a přivez jsem si to vlastně do Československa a nějak to ke mně patřilo. A to bylo z toho důvodu, že jak jsem byl připoutaný u těch kláves a všechno jsem si hrál sám na to piano a zpíval jsem, tak jsem najednou zjistil, že je to skvělý, že vlastně se můžu pohybovat a hrát na klávesi taky a nemusím být prostě na tom jednom tam mohlo místě, vyniknout, to je tanečné umění. Jako třeba tady vedle tebe, musím být na tom místě jednom. No tak takhle to bylo. No. Presuneme se do roku 1987. V kinách zarezonoval film Disco příběh. A mě zaujíma, že ako sa vlastně zrodila tato spolupráce, kdo tě na to oslovil a čo si na to vtedy hovoril, no, tak urobiť filmovou hudbu. To už jsme byli kamarádi s Jarou Soukupem a to už jsme tehdy měli za sebou ty dva filmy, Vítr v kapse, Lásku z pasáže a Vznik. Nebo přišel nápad od jak Jardy Soukupa režiséra, tak od vlastně Eduarda Pergnera, což byl textař, který mi psal všechny texty, většinu z nich ty filmový. Takže mají takový nápad udělat hudební film, ale že by ho chtěli udělat naopak, ne, že budou oni natáčet a my na to dělat písně, ale že my vytvoříme písně a oni na to teoreticky budou natáčet ten film, což je takový ojedinělý případ, kdy my jsme vždycky nejdřív udělali muziku a pak teprve se vymýšleli obrazy, vymýšlel se, jak se vlastně vytvoří ten klip. Takže ten film vznikl úplně obráceně a proto možná ty písničky jsou jako tak pod kůži, že jo, se my říkáme, že lezou, protože vlastně, kdyby jsme psali na ten film, tak možná nebudou tak dobrý. Budoucí rok s manželkou Marcelovou slavíte 40 rokov společného života. Já mě zaujíma, že které pesničky museli něco možno u něj žehliť, které jsou napísané pre ňu. No tak vlastně každý mi tě lásko závidí. Byla napsaná tak trochu pro ní, ač to bylo to období, kdy jsme se spolu poznali. A naozaj pod dážníkom? Tak to už jako je trošku... Já to vždycky říkám na tom koncertě, že jsem ji takhle potkal tam, až začal pršet a schoval jsem jí pod dešník. A to už je lirika, to už napsal textař Richard Bergman. Ale jinak víceméně to souviselo spolu. Jo? No ale my jsme se potkali vlastně v takové restauraci poprvé a byla tam sama, seděla tam, tak já jsem si tak přisedl a tak si povídáme. A ona jako říká, a co děláš?
A tak na ní kouká, říká, no nějaká divná, ne? Já už slavnej 4 roky. No já pám, já zpívám. Aha, a co zpíváš? Já pám, no non-stop, já nevím tyhle věci, že jo. Aha, neznám. Já pám, a co děláš ty? No já hraju tenis, já jsem slavná tenistka. Neznám. A volí se svojí. A od té doby jsme už 39 let. Miško, ale o to viac si to musíš uvedomovat a vážit, že vlastně jako nezištně, jako naozajstnou láskou vlastně jste se dali dohromady bez toho, aby tě poznala. Že si nebyl v úvodzovkách lovená zver, ale si prostě nevěděla. Prostě jste spolu preto, lebo se ľubíte. Není to perfektné? My sme naozaj vďační za všetky tie veľké hity, ktoré nás z minulosti, ale aj v súčasnosti sprevádzajú našimi životmi a ktoré sa nám viažú na mnohé udalosti, ktoré jednoducho našimi životmi prešli. Sme veľmi radi, že si nám ich prišiel zahrať do hitu roka a ešte jedného veľkého sa dočkáme v závere tejto relácie. Tak nech sa teda tvoje hudbe stále darí, nech vypredávaš koncerty aj na Slovensku. Budeme sa opäť tešiť na ďalšie stretnutie. Dámy a páni, Michal David. Já moc rád děkuju za pozvání. Krásnými, milými lidmi. Děkuju. Ostává nám teda ještě jeden rok. Pojďme do roku 1977, o kterém by se dalo povedat, že půrodníci nestíhali zapisovat jména. Helene Vrtichovej zmenila Diridonda život. Lekári priviedli na svet 15. miliontého občana Československa a s pultou obchodov zázračne zmizlo korenie. Nemali sme trhovú ekonomiku. Nespokojní občania podpísali chartu a potom iní podpísali antichartu. Mnohí z nich preto, aby neprišli o prácu. Večerníček štartoval deduško v čapici, rozsvecujúci hviezdy po boku so psíkom a rachotilkou zbadal Matej Landl. Kto si? Cengálka. Úsmel, detské líca červené má, červené má. V moduse si mohli zatlieskať. S úsmevom vyhrali líru a na obrazovke sa objavila mladá kapela. Veru, aj taký to bol rok. Stratený kľúč bicím hodí hrát, gitaru, čo na nej stále hrát. Ja rád ti to dám, len už prím. Veru, baby boom na konci 70. rokov viedol k početnej generácii známe ako Husákové deti a kulminovalo to práve v roku 1977. Materské škôlky a školy sa preplňali, prvé ročníky otvárali okrem bežnej Ačky a Bčky aj Cčku a Dčku. Detské kočíky dobiehali v počte auta. Štát musel dobudovávať jasle a škôlky a nie všade to stíhal. V takých gajaroch si napríklad v roku 1977 obyvatelia vybudovali škôlku svojpomocne, za čo dostali bronzový odznak Brigády socialistickej práce. V škôlke viedli deti aj k základom cestnej premávky a dokonca mali mierový kútik, kde sa s deťmi rozprávali o tom, ako žijú deti inde na svete. Máte nejaké spomienky na škôlku? Pre mňa je najbrutálnejšia asociácia na škôlku, z ktorej dodnes mi je zle, je, že koža na mlieku. A pozri sa normálne, že? Zimom že normálne v tých hrnčkoch. A vypí to mliečko, aby si mala zdravé zuby a no, nebudem to tu hrať, čo sa mi dialo, ale... No hrozné. Ano. Základom v škôlke na prežitie bolo nájsť si kamarátov, ktorí sú ochotní to vypiť. To sa ti karmicky vrátil ten nevrátený kocúrik. Skoro sa mi vyvrátil z tej spomienky, hej. Ale áno, materské školky vedeli by takéto kruté. Ja si pamätám, že mal som veľmi rád tvaroch, až sa raz stalo, že neviem, či to bol už posledný ročník tej materskej školy, kým ho nezieš, nepôjdeš domov. A na silu som ho musel, odtedy ho nemôžem. Nemôžem tvaroch. No vidíš? Ja, vychovali vo mne vlastne averziu, spôsobili voči tvaroch. Na silu si musel jesť tvaroch. Áno. Bolek Polívka sa už ako mladý umelec vymykal tomu, čo ľudia chápali pod performatívnym umením. Rád pracoval sám a organizoval tzv. Happeningy na verejnosti. Ja
jsem vystudoval herectví a tady na tomhle právě mě láká taková jistá samostatnost, že člověk není závislý ani na režisérovi, ani na nikom jiném, že si to vlastně sám vymyslí a zkomponuje, takže to je taková přímá výpověď. To bude téma pre vás, vy všetci traja ste herci. Máte skúsenosť aj takúto s takýmito pouličnými vystúpeniami, kde vlastne tí ľudia priamo môžu interagovať s tým, čo predvádzate? Ale to sú výborné tie stretnutia, nie s ľuďmi na uliciach. Vy to musíte zažívať teda ešte oveľa intenzívnejšie ako ja. Vieš, to sú také tie otázky, že ako aj Michal David hovoril, že či ich odfotí, ale že ste to vy? Vieš, čo ťa niekto pýta, že... Tak asi áno. Väčšinou na otázku dobre vidím, hovorím, to je otázka naučného, ja sa tomu nevenujem, ja neviem. Ja som zvykol hovoriť to, že ste to... Nie, ja sa na toho debila len podobám. Počúvaj, ale toto sa mi presne, ešte teda, keď som sa volala Farkašová, tak presne, že taká ženská mi v knihkupectve hovorí, že vy sa strašne podobáte na tú Kristínu Farkašovú. Ja že vážne, že tak ďakujem, to mi hovoria ľudia. A ona hovorí, že nie ste to vy, že? Ja že nie som to ja. A ona je s vami nejaká rodina, ja verím, že hej, sestra. A tá predavačka hovorí, že ale vy ste od nej mladšia však. A že áno, áno. Ale môže sa stať aj inak, že ste to vy, že tak asi áno, ste to vy, že áno, som to. Poďte sa odfotiť, Svarinská je tu. Potom taký dobrý. Ježiš Maria, som taký rád, že vás... Ale v súkromí vyzeráte lepšie oveľa. V telke ste oveľa tučnejšia. Hej, hej. Máme rádi divákov a diváčky. Ale máme, jasne. Naozaj má, ja to milujem. Ja sa rád fotím. Kristýnka upratuje, ty sa rád fotíš, ty kokso. Opäť sme to spolu všetci zvládli. Ďalší Hydroka je za nami, ak sa vám páčilo. Tak budeme radi, ak si nás pozriete opäť aj o týždeň. Dnes musíme poďakovať za to, že tu s nami bola Kristýna Tormová. Veľký potlesk aj pre Jozefa Vajdu. A ďakujeme aj Michalovi Hudákovi. Ďakujem, pekný večer, ďakujem. A teraz už hit, ktorý Michal David naspieval pre svoju manželku a je to z neho cítiť, teda z toho hitu. Každý mi ťa lásko závidí. Dovidenia opäť o týždeň. Nepromokla, neboť déšť dívá krásu, vím, že jsem v ní našel doklad. A ona ve mně spásu, pod deštník jsem se s ní schoval. Abych ti viděl zblízka, v duchu jsem však uvažoval. Dá-li se něčím získat, bylo mi s ní neskutečně. Líp než každý víkem, přál jsem si, ať prší věčně. Ať já jsme pod deštníkem, každý vím, že lásku závidí, když Prahou jdem, ulicí k nám. Já vím, že každý vím, že lásku závidí,
to jsem měl velkou kliku, možná, že jsem něco tušil. Snad jsem měl stejnou cestu, udělal jsem, co se sluší. Řekl jsem jim, pojď a nestoj, každý mi tě lásku závidí. Když plavou den, kde vínu k nám, já vím, že každý mi tě lásku závidí. Já s tebou jsem.